Čaute ľudia, vidíte vás u dnešného videa Marshmallow. No a dneska je tu zase Grow Garden, je tu nový update a kamoš, bohužiaľ som ho nevidel nikdy v reálnom živote, ani neviem ako vyzerá v reálnom živote, ani neviem z akého je jazyka. Proste len tak na ňu som stretol v Robloxe celá nová Fruto Drill a je to borec, pretože on mi nagivoval celkom dobré veci, ale hlavne ja som si od neho vyprosil banán, lebo to je nové a on mi ho givo. Čiže ja tu mám banán. Volá mi kto? Volá mi Gabo, ja ho mu Joj bože. No nič, ja to vystrihnem. Ok, tak sme dovolali. No a tu mám ten banán. No a na mne sa napojil Gabo, ktorý mi volal. Tak mu dám, že... Dám, že... Dám, že pozdrav do videa. Pozdrav do videa. Ok, no, on dobre pozdravil, takže to je dobre. On tu má nejaké veci. Celkom dobre. No a ja vám idem ukázať, čo je tu nové reálne. Je tu toto, je tu staré, ale vidíte, že už tu je všetko nové. A... Kiwi! Toto je môj najlepší deň v asi... Kiwi. Mám kiwi. Napíšem, že rýchlo kúp v šope. Rýchlo, kamo, kiwi. Kiwi. Rýchlo kúp. Kamo, rýchlo, rýchlo. Kamo, kiwi, kamo, ber kiwi. Ja do kiwi normálne dám sem. Tak to tu, kamo. Jo, mám free. Máš? Máš? Tá, máš kiwi? Máš kiwi? Tu. Kamo, on nemá... Kamo, najdi tam kiwi s EED. Tu, kamo, rýchlo. Kamo, plus je to nové semeno a je to je to open. Tak zasaď. OK, tak matuj, dobre. No. A jeden typek mi dal banán a to je tiež nové a open. Aha, čo mám? Kamo to? Teda
Prečo si ty? Slovenská klávesnica, bože. No, a kamo, nemám banán. Banana je nový. Nové banana je OP. Nové banana je OP. Jeden typek mi dal, ale mám iba jeden. Jeden typek mi dal, ale mám iba jeden sorry. Come on, mi to dal jeden typek, ale mám iba jeden. Čiže mu to nechcem dávať proste, lebo mám iba jeden. Ale ja mám banana. Už si neviem dočkať na tú kiwi. No a... Komu... Ja neviem, čo tu... idem dačo predať. Čo to je? To je ten bambus. On mi tu dal... iný typek, alebo ten istý, teraz neviem. Jo, toto predám. A ja už za chvíľu musím... Ja už za chvíľu končím. Čo je to? Je bambus. Toto predám. I want to sell this. Čo má? Ty čo je? Kamo to on čo má? Kamo. Je taká... OMG. Tak teraz sme opäť ako... Tak teraz sme opäť kamo. Reálne sme opäť viete, čo myslím. Teraz sme opečko, kamo. My sme ope. My sme najväčší opečkoví na svete. Kamo. My sme opečkovia. Normálne tu dám, že dvojbodka op. My sme ope. Ja tu normálne zasadím. Kamo, jaký my sme lakrí na toto tu. Kamo, Gabo má šťastie, ale veľké. No a... Už idem. No... Ešte toto kúpim a to už bude asi všetko, bo ja musím končiť, lebo ja idem na inú akciu do školy. Čiže čo tu kúpim? Toto. A... Počkať. SPI. Spi... Dám, že B. Mám dva basic spinklery, ja jeden použijem reálne. Bum. Come on, no a... Jo, aha, ja mám toto. No dobrá, ja už musím končiť, toto je také krátke video, no takže ja už budem končiť, fakt, že počkaj, come on. Pozdrav, lebo už končím. Ja mu napíšem, že už končím. Kamo, no a ja už končím, čiže...
Pozdrav. Pozdrav. Končím. Hej bro. Oliver. Gabo. No a to už bude všetko. No tak. Čaute.